Latches. Olá, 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 senhorita. Tak tebe si instantně motuju, ty štětko. Já mám okremárky. Víc do piče. Však pozri si, ono je instantný stream. Pohledem akurát do skladu a hučí tam celý ony, ten základ mi jebá. Short. Tak budla, chlapci. Díky, ahoj. Abá. Keď zadrbeš toho, oni sú tam dvaja, jeden dostal hit. Ja potrebujem na B. Idem. Helpa. Dva short ešte, dva short. Jeden je na B, chlapci, iba jeden na B. Má P 250. CT. Skováva sa aj kokot. Pekne, a rýchly plantmark. Jo. Už si ide cez mid. Blázen, čo si tam s nimi porobil. Stiahni, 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 stiahni. Chill, chill. Lebo Paťo má málo. Tunel. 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 Pekného teka máš. Last tunel, zavrite ho. Trav ho, trav ho, trav ho! No! Prečo máte všetci nastavený glock na burst? Ja som si nastavil len teraz pred koncom, keď mi tam išiel vyberiť. Všimol, ale Mayor, ty si ich tam obstreľoval s tým glockom, nie že si... No však to bolo schválne, oni byli nejdřív na close a ja som to nemohol za boha přepnúť, tak mi furt tam lezli tí čuráce. Jaj, takže to bolo také nemecké. Mhm, také nemecké fekal porno. Ište dobrou! Tam je dole. Ohu, jakú mi hlavu dal. Ale to čo dávajú, ty koko? Jeden B. Máš tam scoutu na mide, Maťo, pekne. Na medu dead. Ja som mŕtvy. Jeden B. Dostávam jednotky. Má instant. Koko zaj, ten dostal jeden na čaty. Ešte jeden B. Poď A. No ja mám jedno hápko, kámo. Tak to je jedno, kam pôjdeš tým pádom. Jeden bol CT. Skočil dole. Za tebou, Marfy! Dvaja CT. Ako za... No jeden za mňou, jeden on ne. Short! Joj, škoda. Nevadí, dobre. Hej, ja instantne dostávam jednotky, ty kokot. Škoda. Jeden v jednom. No nič. Berem scoutu. A ja. Vestu, toto, takto. Neber dve scouty, to je pičovina. A není pičovina, kúkaj. Tak chod na long. Berem na otvoru. Alebo ideme na mid dvaja? Pod na mid. Ideme na dva na mid. Jeden tam chodí. Jeden B. Pekne. Ten dostal. Ešte jeden tam je. On má výpo. Ale má hity, dal som mu hity isto. Poď Marčak. Ja som mu teď dal. Kurva, má hit. Ja odal som mu hit na midu. Ale ja nie asi. Jo. A třeba som dal na dveře. Ježiš, ten kokos má autonom. Píče. Oni majú dve VIP-a. Už len jedno vlastne. Auto noba dole. Na kravicu, Paťo. Dole, hore. Pedňa. VIP-o dole. Aj to je VIP-o. Dobre. Tak tebe musí jak jebať. Dostal hit, dostal hit. A išiel by som teraz instantne na B-čku, máš ešte minútu. Bacha, aby nebol... No tak. Za tebou? Okej. Ježiš, nebude vidno zbraň. Asi ti bude vidno tú autonubu. To je dlhý jak kokot. Marfyho. A len klikaj, keď strieľaš, lebo keď budeš... Jak na myšku.
Ježiš. Pojeb ho. Riadny orgazmus si mal výbušný, kokot. Berové pádu na mě. Tak já si zoberem 5250 a počkám, kým skápe. Dobre, ber. Či? Jo. A ne, zoberem si Galila. Mid. Bolo dačo. Nabejtím ti ho. Na medu nic nevidím. Je tam. Kde? Vlevo? Za dverami asi, počkaj. Nevidím ho tam, ale je... ukázalo mi na mape, že je. Aj mne. Šiel asi na... Na longe, Mailor. Pôjde ti, môže? Jo. Ich tam více. Tak poďme rýchle a dajte Mailorovi kamerči. Jo. Jeden B dole. CT. Jeden B v rohu. Short. Short. Bacha, budem mít. Tři ve dva chlapci. Na short to vypo, jo? Asi bude se jivovat. A už nebude. Asi ne. Mám vypo. Ne. Mid. Nice. Zoberte to vypo, já jsem skočil dole. Ber ho. Rychlo. Má ho. Nestresuj, já nefuň, jako mladá pomělorové. Jo. Teraz taká palica, vieš? Paťo, ukáž hlavečku, je tam. Možná bude pushovat mety, jo? Lover. Neskoro, chlapci. Škoda. Ja toto budem kryť. Krouka, chod s Maťom! Lovri je stále bacha. Jeden long vyšiel. Už prešiel na long? Zube. Počúvaj, namier si do zubu. Traja. Pit. Mano šet. Top med. Jednemu som dal 56, ďalšiemu 36, ty kokot. Či 50 a 36. Plešne tam je long, prosím. Jop. Jsme ďaleko ako kot. Ja vám tady vyhodím flashe. Ja mám. Ja už mám dve, takže... Hej, ten kokot zaspie medovinu, alebo čo zas, do piče? To zas pohodí na piči. Je tam. Side za krabici. Okay. Okay. Ide z Bčka. Plantuje ma. Pekne, Maťo. Long? Áno. Marťák mi nepokryl long. Je tá smoke tam bol. Ten bol na ranka. Ale pri aute. Bus. Pri aute. No dobre, super. Savni to už. Či vole. Nestíha. Čo, vyhrali sme, to je hlavné. Som vám neveril. Čo on si mi neveril? Si nezvykaj. Měl si mě poslechnout a jít na boost. A vyskočit rovnou na site. To si mi kedy hovoril. Hovoril to. Asi 20krát jsem to říkal. Boost. Prepač. Tak.
akorát si išiel cez smoke za ním a potom ťa zabil prihľad. Ja som sa zasi sústrojil na ono. Granát long. Dík za flash. Sorry. Pekne. Short, short, short je tam Marčák. Idu long. Pekne. Je busnutý napravo na granát. To jebe na hlavu. Jeden minus. Dobre. What? Čo sa tam boli, aké tri hapka? Má niekto vieko? Nemá. Nemám ani nakúpiť. Dobre. Áno, ne, ja som jenom chtiel vedieť, že či mám mít na met. Kde tam? Je tam. Mám ho. Máme do... Jeden ide na CT. Máme do CT. Prebijam. Krouka. Jeden pod sajtom. Dvaja už sú, dvaja vyšli dole. Short. Cumni, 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 cumni. Na shortu má málo. Nesiel som. Prijavte, prijavte, prijavte. To je veľma. Wow, dole je prijavte. A kde bol ten jeden? Jeden je short? Jeden bol short a jeden je sight. Mal vypo niekto z nich? No. Ten by měl mít málo. 35 sekund. Ti. Počul na CT. Cukin syn vyjebaný, jak tam tak rýchlo došiel? Ani ja neviem. To čo je? Nestal si až tak dlho, či? No vôbec práve, že tak dlho. Beru sebe kladu na met. Ide veko. Ja potrebujem ponožky, ty koko, mi mrznú nohy. Tak. Čistá fantázia. Ja. Pilot to vypne za chvíľu. Na medu dostal hit. To je zmrt, ty vole. Kráva ťa možno pušne. Na medu má jeden low, dostal hit do nohy. A vypomáš nám, ide. Dvaja mid, dvaja mid. To bol von. Ešte jeden. Pome to B. Okno, okno. Okno na B, okno na B, okno na B. Okno na B dole. Pome to B rýchle. Poď, poď. Jeden bol CT. Suicide vypo. Krouka, choď po vypo na suicide. Zvládnete to? Hej, hej. Osom, ja dupl. Short, short. Oh. Ticho. Skáče dole, po bedniach. Lovry. Je tunel, tunel, tunel. Choď pre tu, pre to vypo. Ticho, ticho. Choď, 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 niekto má. Suicide. To nesiam. Nestíham. Nestíham to. Ináč nebolo vipo aj náhodou toto na tom, čo som ho čezetou strelil. Neviem, jebem vipo. Radšej vyhrám kolo, ak by som mal mať vipo. Však ja len ako vravím do vetra. Dobre. Do Petra. Nie, do Petra. Ja mám bombu, kurva. A medu, jo? Dva. Pozor, podľa mňa.
Nerašujú, ide, ide, ide. Díky. Pohodě. Sa mi to je zmrt. Počkaj. Dík, zachránil. Záda, dobre, záda, dole. Poď, poď, poď. Namedu je šmitka, jo? Poď, poď, poď. Idem, idem, už tam letím. Už je dole. Zletím, letím, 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 nožík mám, letím, letím, letím. Prešiel som s smoukom. Kriem lover. Bčko už máš pokrytý. Teraz za smouku by ma zabil. Ja ti dám info, Maťo. Okej. Okay. Že či ti tak to pôjde. Ty keď budeš počuť, to pôjde. Mhm, CT. Šmitka. Dobre, dobre, schovaj sa, Marček. Ešte jeden tu má byť, podľa mňa. Nie. Není. Je takto na Bčku? No a, nikto. Ja som bol v tuneli, nešiel nikto. Kus pit. Rampa, rampa, rampa. Yes, stihol to na posledné sekundy. Ej, ale kaká. Ej, to čistá fantázia. Marš, vrát to naspäť. Máme už jedno. Dobre. Dober autolamu, dober autolamu. Nie, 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 dober niečo normálne. Tak dve vypá, vieš, tak to nebudem. A, 2B, 3B. Nie, nám pôjde zase so spodkou. Ide, ide, ide. Teraz. Si majú eko. Ešte jeden lover, to piče! Dvaja upper tunel, chlapci, choďte rýchle be. A je čisté. Plantujeme A. Pozor na short. CT, CT, nie? Nie, CT clear zatiaľ. Mailer, pozeraj oni. Tento. Long. Na longu jeden. To stiahni, máš malo HP. Dobrá. Posledný short, posledný short. To zajeb. Utekal na long, utekal vám na long. Utekal long niekde. A longu na ní. Tak potom asi to je spawn. Bol tam. Ja som ti hovoril. Že si si nepočkal chvíľu, ne? Že si musel vystreliť. Chce niekto drop? Dropnem. Daj kalašník. Máme do vepo. Dostal hit. Á, on počnul mene do piči, vole. Nepušnú. Dvaja dostali hlavu, dvaja na longu majú low. Na medu by podostalo hit ze scouty. Ale nepozerám ti chrbát, hej, môžu ti ísť. Dvaja na double door. 30T. Dvaja sú tam. Long. Dvaja. Marfi, obi dvaja sú tam. Jeden už išiel B asi. A nie, sú pri sebe stále. Jeden scouta. A jeden vipo. Forzora je z longu. Pekne. A z longu, dva je long. Voda. Nemal som skákať, nevadí. Jeden má minus 84, jeden má minus... To bolo buď alebo. Možno keby si neskočil, tak by to bolo inak tiež. No by to hovorím, že keby som neskočil. Možno keby si lepšie trafil, len si ho tam nečakal, vieš. Idem long. Idem, Bčko. Du lower tam. Dojde na Ačko. Ja idem long. Kontrolujte si mid, ja idem na shortu. Bčko. A vlastne, lower je.
Bčko, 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 Bčko. Všetci ideme, ideme, ideme. Dostal som tam posyp, jeden je dole. Dva minus, už sú už iba traja. Ja, piče. Mám 19, jo? Ale kde ste? Ešte jeden vľavo, vľavo ešte jeden. Čisté máte, všetci sú mŕtvi. A vy ste ho zabili, dobre. Nepovaš, Mateo. Ja som si myslel, že ste ho nezabili ešte. Jaká, aké umelecké dielo na zemi, vedľa ľavej nohy. Krámy. Jak mu jebá tie melónové duálky, ty koko, to si jebá. To bola čistá fantázia. Daj mi moje melónové duálky, ty hajzel. I si jedám. Tie melónové duálky sú moje. Budem pušnout med. Ujebal. Krovka, hráme. Áno, hrám. Long. Idú long? To šli, ne? Ale majú dobre sme ich vybavili Mero, ne? Dobre, dovidenia. Ešte jeden. To by ste prebíjali? Ja. Máme bombu? Testpion, testpal, testpion, bomba. Chce niekto akáčka? To chce kalacha. Aaaa! To chce kalacha. Asi máme všetci kalacha, takže je to jedno. Mailord, na tu máš kalacha, si dobrem vypo. Ja som ti rejkol, lebo forcely. Marča, chceš AK-čko? Do long. Mám tu. To čo mi, aha, čo mi dal? Necho tam, prečo tam ideš? Chcel som ho zabiť. Prečo robíte dve isté istúky? Pohoda, Jess. Mid. Mid a short. Aha. Už je short, rusher short, pozor short. Long, long, long. No. Marčak, už vieš prečo nechcem AK-čku, že? Hej. Už si to pochopil prečo ho nechcem. Presne pre toto. Kúfim si račko. Ja boj! Ale teda som rýchlo prešiel na šort. Dobre. Ja boj! Tak ja nemám nádroba, on si kúpi autonubu ten kokot. Tak sa to, ale... Daj sem! Daj sem! No. Hoď mi to. Suicide vypa, jo? Ja nemám vestu, takže keď skapem, tak si ho zoberiem. Po jednom, nedržať, hej? Bolo na ľavej strane. Zube je jeden kokot. Prešiel. No vidíš. Na. Pacha short. Už si idú. Už to dupu. Marčak. On sa skočil za mňa, bo ja som vybehol toho prvého. Ah, bože. Tá... Dík za info. Pozeraj Leony, short. Long, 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 Murphy. Murphy long, Murphy long. Je, trafil som mu do hlavy. Tá AK-čko nikto? Ja. Chce niekto drop? Áno. M-ku s tlmičom či bez? Daj bez. Thank you. Jop. Idem bez. Mám to zase lower. Suicide. Nie, na short. Jo, je tam. Pozerám short, chlapci. Jeden je mid, bacha. Marčak. Ešte, ne, ešte. Dobre. Pekne. Máme bombu na mide. Idem. Vieme to nejak zavrieť? Že si pokrieme tie vstupy? Piči, vole, ja dostal hit nejak svine. Jo, jo. Lover, lover. Black, videl ho. Pekne. Je mŕtvy? Jo.
Vieš, ja tu pokrejem všetkých. Suicide. Ja za tebou viem. A čak po petách som ti strieľal. Achilovky. Tu máš Marčak, zober si SGčko. Nie. Chceš M-ku, Marčak? Go, go, go. Už máme SGčko. Okej, no. Ty koko, tak aby ho netrafilo to vipo, tak ja už neviem. Longa, jeden. Jen ti pomôcť, lebo ja si tam šurne. Sám. Idem už aj za ním, len smoknem short. Je na klo. Jo, je napravo. Jeden je před B. Pekne. Last máme bombu. Krasný hajzel. Auto nubou. Kryjte nám niekto CTčku, chlapci, máme bombu. Lej, idem ti pozerať CT. Ja pozerám, máme CT. Last byl před B, jo? Předtím. On tam bude možno ešte. Tak to dostane kokot a bude to čistá fantázia. Zapalil long asi, ne? Hej, to on zapalil long. To je kokot, to je prašený. Ja som s ním chcel dať, vieš, ja som s ním chcel dať to ten knife fight. Je to čistá fantázia. Ktorú si dostali koko do huby. Je dnes týždenný bonus, yes. Ty koko, ja som mal 16 kg, bol som po sčatie. Kámo, ty to bych mal 18. V týždennom bonuse je zbraň za 18 euro. Tak sa bol... A ľudzak. Čo to je? Ja už nehrám ty koko normálne. Tak ja mám 16 kg a som posledný ty koko, to čo je? Devo.